On skočil, videla som to. Voláte záchranku, rýchlo. 5 metrov doprava a ten bungee jumper bez hlana padne rovno na teba. Nalial som Kamila a Alexandre GHB do drinku. Vy určite máte páky na to, ako to z Marka Bernáta vyťahnuť a oficiálne. Ale ja z Bernáta nič vyťahovať nebude. Rozvodové papiere si dostal, nie? Ostanem na Slovensku, kým nezmeníš názor. Chce mi svedčiť na súd? Aj pôjde. No len sa z moju mŕtvolu. Nemocnica. V útorok o 20:35 na Jojke.